kúpeľ nie je o kúpaní vo vode, teda plavky určite nebudete potrebovať. Je to skôr o kúpeli v atmosfére lesa, alebo možno aj o kúpeli v tom koktéli voňavých zdravých látok, ktoré produkujú stromy. Vítajte pri podcaste Dobré správy z východu. Ja som Laura Dittel, výkonná riaditeľka Karpatskej nadácie a aj dnes sa budem zhovárať s človekom, ktorý robí z východu lepšie miesto na život. Mojou dnešnou hostkou je Berta Stašková, predsedníčka Slovenskej asociácie lesného kúpeľa a lesnej terapie. Vítajte v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne. Vy ste lesnička, ktorá sa súčasne venuje lesnej pedagogike a lesnému kúpeľu, o ktorom sa dnes budeme zhovárať. Pre posluchačstvo a diváctvo môžu byť tie druhé dve veci absolútne neznáme. Takže skúsme najprv vysvetliť, že čo je to lesná pedagogika a čo je to lesný kúpeľ. Ja si myslím, že aj pre časť ľudí pojem lesníctvo je trošku neznáme, ale o tom inokedy. Lesná pedagogika je aktivita, ktorá má prostredníctvom zážitku priblížiť ľuďom práve to, čo je to lesníctvo. Na Slovensku funguje, myslím, okolo 25 rokov. Venuje sa na Slovensku tak veľmi intenzívne a vzdeláva aj lesných pedagógov Národné lesnícke centrum vo Zvolene, takže je to certifikovaná činnosť. Veľmi príjemná, veľmi milá. Ide tam o vzdelávanie, ale cez zážitok, cez mysly, cez vnímanie prostredníctvom myslov a teda hlava, ruky a vnímanie a zážitok. A lesný kúpeľ je aktivita, povedala by som, že mladšia, ale jej korene siahajú niekde do 80. rokov. A tuto nie je o vedomostiach, nie je to o vnímaní informácií, ale naozaj o zážitku a emócií a o zdraví. Teraz, keď ste to tak načrtli, tak ja si ten lesný kúpeľ predstavujem tak, že prídem do lesa, ľahnem si niekam do machu a budem sa pozerať do korún stromov, ako tam presvitá slnko a počúvať ten les, ako šumí a všetky tie ostatné zvuky. Dobre si to predstavujem? Je to úplne prirodzené, o čom rozprávate, pretože nám ľuďom je to prirodzené. Väčšine. Niekomu tá predstava, že ľahnúť si do machu, tak už tam vylezie taký hmyz a proste nás to vyrušuje. Takže u nás si nemusíte ľahnúť úplne do machu, ale na podložku, ktorú dostanete. A všetky tie zvuky, vône a vnemy, ktoré nám les ponúka, trošku sa snažíme priblížiť prostredníctvom techník a aktivít lesného kúpeľa, ktoré vám, keď prídete na lesný kúpeľ, ponúka alebo pomáha uvedomiť si a priblížiť ten človek, ktorý vás prevádza, a to je terapeut lesného kúpeľa. Tak povedzte ešte trošku viac o tom, že keď by som teda prišla k vám, tak ako to bude prebiehať, ako dlho to trvá. Lesný kúpeľ to je také ľúbivé slovné spojenie, ale ten kúpeľ nie je o kúpaní vo vode, teda plavky určite nebudete potrebovať. Je to skôr o kúpeli v atmosfére lesa, alebo možno aj o kúpeli v tom koktéli voňavých zdravých látok, ktoré produkujú stromy, a v tom prostredí, v ktorom sme. Je to pobyt v lesnom prostredí úplne iný, ako sme zvyknutí. My často chodíme do lesa, je to super, ľudia chodia do prírody na vychádzku, na turistiku, na huby, s obsom, na piknik a možno na rôzne iné druhy aktivity. Lesný kúpeľ je bytie, pri ktorom nemáme jasne stanovený cieľ, teda nejdeme z bodu A do bodu B, ale našim cieľom je to bytie samotné. Bytie, pri ktorom si všimneme zvuky, veľmi, veľmi pomalé bytie. Ja rada hovorím, že ešte pomalšie, ako ste si práve predstavili. Pri ktorom zapájame všetky zmysly jednotlivo, oddelenie. A to, aby nám to šlo, pretože nie sme na to naučení. Už vôbec to pomalé bytie nám ako ľuďom v tejto dobe, v ktorej žijeme, v podstate neprirodzené. Aby nám to šlo, tak na to využívame tie rôzne techniky. A to sú jednak techniky všímavosti, mindfulness, možno ľudia poznajú pod týmto pojmom, techniky rôzne dýchové,
ktoré nám veľmi pomáhajú. Dých je liečiteľ, je zázračný, dokáže vyrovnať náš nervový systém a mnoho iných vecí. A pomalá chôdza a všímavosť a také bytie veľmi, veľmi pomalé a príjemné. Keď to tak hovoríte, tak ja si predstavujem, že to môže mať rôzne formy, aj čo sa týka možno počtu tých ľudí, že môžem to robiť aj sama, alebo to väčšinou ľudia robia v skupine. Lesný kúpeľ môžeme považovať za nemasovú formu ekologického turizmu. Môžeme to považovať za lesnú terapiu, ktorá pomáha ľudskému zdraviu. A nemasové znamená, ten počet účastníkov je ideálne, keď je to tak do 20, ale aj individuálny lesný kúpeľ, teda v počte 1 k 1, je veľmi fajn. Je to veľmi intenzívne, je to veľmi blízke. A je to iné, ako keď tých ľudí tam je 10 alebo 15. Nehovorím, že to je lepšie alebo horšie. Všetky tie formy, teda od 1 až po viacej ľudí. Už keď by nás bolo, poviem 30 alebo 40, tak tam sa to už míňa účinku. To už nie je to ono. Nemáme ani to súkromie. My pri lesnom kúpeli ako sprievodcovia sa snažíme a ľudí sprevádzať tak, ako keby, aby mali pocit, ako keby sme tam ani neboli. To znamená, že potrebujú si nájsť priestor sami pre seba, v ktorom sa cítia, že sú sami so sebou. A keby nás tam bolo už veľa, tak by to bolo trošku zložité. Keď to tak počúvam, tak to znie ako veľmi príjemná relaxačná aktivita, ktorá je určite veľmi prospešná na všetko možné, ale lesný kúpeľ má pozitívny vplyv aj na rôzne zdravotné ťažkosti. Máme o tomto nejaké dáta? Na čo to vlastne pomáha? Lesný kúpeľ vznikol v roku 1982 v Japonsku. A vytvorili ho, v podstate ho zaviedla japonská vláda a vytvorili ten pojem Shinrin-yoku, čo znamená niečo ako kúpeľ v lesnej atmosfére. A ich cieľom bolo dostať tých ťažko pracujúcich Japoncov viacej do lesa. Japonsko je veľmi lesnatá krajina, ale vnímame ju, všetci ju poznáme ako takú veľmi technickú high-tech krajinu, kde ľudia veľmi veľa pracujú a majú aj veľa psychických problémov, ktoré vyplývajú možno aj z tradícií, ktoré Japonci majú. A na začiatku to bolo také veľmi intuitívne a až niekedy v 90. rokoch začali prvé výskumy. Súviselo to aj s rozvojom možností, techniky, vnímania a teda monitorovania ľudského tela, mozgu a rôznych štruktúr nášho organizmu. A za tie roky, teda to je niečo okolo 40 rokov, vzniklo veľmi veľa vedeckých štúdií, ktoré stále pribúdajú ďalšie, pretože ľudia stále hľadajú možno iné spôsoby, ako zlepšovať svoje ľudské zdravie. A tie metódy, ktoré nám ponúkajú návrat tam, odkiaľ prichádzame, teda návrat do prírody, ktoré sú veľmi príjemné a veľmi také prirodzené nášmu telu, tak tie sú určite pod drobnohľadom vedcov tiež. A keby sme to chceli zhrnúť, tak lesný kúpeľ má pozitívny vplyv na fyzické, ale aj na duševné zdravie človeka. Ono je to často prepojené. To fyzické zdravie, ktoré je merateľné pomocou rôznych metód, vedci sa zamerali na meranie nášho imunitného systému, krvného tlaku, hladiny cukru v krvi, srdcovej variability alebo variability srdcového tepu. A pri všetkých týchto parametroch zistili, že sa zlepšujú, to nazvem. Má to teda pozitívny vplyv na to všetko, čo sa skrýva pod dnešným pojmom civilizačné ochorenia. Keď som hovorila o imunitnom systéme, je to veľmi taká, poviem možno až prelomová štúdia, ktorá zistila, že pri lesnom kúpeli v trvaní zhruba 2,5 hodiny sa o 50% zvýši počet NK buniek v našom tele. A ich aktivita až o 53%. Väčšina ľudí pravdepodobne nevie, čo sú NK bunky, lebo sa tým len tak bežne nezaoberáme. Ale aby som to povedala, tak celkom jednoducho je to jedna zo súčastí nášho imunitného systému a sú to také bunky našej prirodzenej imunity, NK ako natural killer, teda prirodzené zabíjačské bunky, ktoré majú schopnosť same vyhľadať v našom tele tie bunky, ktoré tam
nechceme mať nejakých tých agresorov, rakovinotvorné bunky, rakovinové, rôzne baktérie a tak ďalej. A oni sú schopné ich vyhľadať a veľmi zjednodušene poviem ich zabiť, preto sa volajú zabíjačské. Teda čím ich máme v tele viac a čím sú aktívnejšie, teda čím viacej hľadajú, tak tým máme výkonnejší imunitný systém. Teda to zistenie, že po 2,5 hodinovom pobyte na lesnom kúpeli ich počet a aktivita zrastú o polovicu, je výborné. To znamená, že áno, pri každom pobyte v lese, pretože vdychujeme látky, ktoré podporujú ten nárast NK buniek, je super, ale tie techniky lesného kúpela sú pritom veľmi podstatné. K tým ďalším štúdiám, ja som spomenula pokles krvného tlaku, úprava hladiny cukru, zlepšenie spánku, ktoré nevyplýva z toho, že by sme sa nejak fyzicky unavili, pretože lesný kúpeľ je aktivita, ktorá je veľmi pomalá, nie je fyzicky vôbec náročná a mnohé ďalšie benefity, ktoré majú dopad práve aj na to duševné zdravie ľudí. Upokojenie, zníženie stresových hormónov, ktoré je veľmi významné, zníženie hladiny adrenalínu, kortizolu, naopak zvýšenie hladiny tých hormónov šťastia a vyrovnanie nášho sympatického, parasympatického nervového systému, teda uvedenie nášho nervového systému do takej pohody a stavu pokoja a kľudu, ktoré je výsledkom lesného kúpela. Človek to cíti na sebe fyzicky. Znie to tak, ako keby som to chcela zažiť každý víkend, aspoň raz. Je to veľmi príjemné, naozaj je to veľmi príjemné bytie. A kto sú väčšinou vaši klienti alebo klientky? Kto vyhľadáva tieto služby? Väčšinou sú to ženy, viac ako muži. Veková štruktúra, z toho, čo máme štatistiky, tak by som povedala, že tak 25 až... Mali sme aj 84-ročnú dámu, takže v podstate je to veľmi, veľmi široká škála. Sú to ľudia možno, ktorí majú záujem starať sa o svoje ja, teda zaujíma ich aj nejaký sebarozvoj, či už po tej duševnej alebo fyzickej stránke, starostlivosť o zdravie. Ľudia, ktorí majú blízko k prírode, zaujímajú ich lesy, ochrana životného prostredia, pretože oni, tí Japonci na začiatku, keď to vymysleli, tak mali jeden významný cieľ pri tom ešte, o ktorom som nehovorila, a to je ochrana lesov. Oni sa snažili priniesť tú myšlienku, že to, čo mu lepšie rozumieme, to aj chránime. A my sa snažíme, aby ľudia, ktorí k nám prídu, lepšie porozumeli lesu, nahliadli do jeho duše. A tí, ktorí prichádzajú, tak tí väčšinou o to záujem majú. Ale prichádzajú ľudia, ktorí nie celkom vedia, prečo prídu. A pre mnohých to je objavné. Pre niektorých to môže byť aj také, že dobre, tak toto asi nie je to, čo hľadám. Ale to nevadí, to je v poriadku. Niekomu sa môže páčiť viacej turistika, niekomu cyklistika, niekomu lesný kúpeľ. No a dá sa napríklad turistika s tým lesným kúpeľom nejako prepojiť, lebo ja napríklad veľmi často chodím do lesa, ale ja mám stále takú dilemu, že potrebujem si nachodiť nejaké kilometre a proste vydať zo seba nejakú energiu tým, že mám sedavé zamestnanie a teda potrebujem sa hýbať, ale aj toto by bolo celkom fajn zažiť. Tak ako poznám sa to ten dá? problém. Áno, mám to podobne, lebo tiež sa mi žiada chodiť. Ale žiada sa mi aj takto stíšiť a spomaliť sa. Ten lesný kúpeľ štandardne v tej dĺžke, aby priniesol tie benefity, ktoré má priniesť, by mal trvať 2,5 až 3 hodiny. To znamená, že na to potrebujeme vyčleniť určitý čas. A tak, ako je zostavený ten program lesného kúpeľa, keď ho chceme mať v dĺžke 3 hodín, tak je to naozaj o lesnom kúpeli, o spomalení, nie je to o turistike, nie je to o ničom rýchlom, ale na druhej strane my ponúkame ľuďom aj pobytový lesný kúpeľ v trvaní 3 dní, kde už je to veľmi dobre kombinovateľné. My počas tých 3 dní máme každý deň lesný kúpeľ a okrem toho iné aktivity. Môže to byť Nordic walking, môže to byť yoga, môžu to byť orientálne tance, kreativita, všetko, čo prospieva ľudskému telu, ľudskému zdraviu, jeho rozvoju a pohode. Takže dá sa to kombinovať. Tak teraz už sme, dúfam, navnadili niektorých, ktorí nás počúvajú a pozerajú. Kde to robíte? V ktorej
časti východného Chcela som Slovenska sa povedať, že nachádzate. robíme to v lese. To som si aj myslela, ale ten les musí zrejme byť ja by som nejakým povedala, prírodným nie je lesom, tak podstatné, kde to robím ja. Okay. Pretože ja som sama človek, ale to by bolo veľmi málo. Takže my máme už za ten čas, ktorý to robíme, dosť kolegov na to, aby sme mohli obsiahnuť rôzne časti našej krajiny, ktorá je tiež veľmi lesnatá. A lesy máme zdarma na Slovensku, čo je výborné a som za to veľmi vďačná, pretože vieme ponúknuť ľuďom les aj na východnom Slovensku, aj okolo Bratislavy, aj vo Vysokých Tatrách, aj pri Rožňave, kdekoľvek. Máme kolegov, ktorí ponúkajú rôzne formy, či už tie trojhodinové, alebo tie trojdňové. Tam spolupracujeme už druhý rok s kúpeľmi, pretože ten lesný kúpeľ, tá kombinácia lesný kúpeľ a kúpeľníctvo sa veľmi dobre spája. Je to také prepojenie opäť tých benefitov, ktoré ponúkajú kúpeľ ako také, kúpeľníctvo na ľudské zdravie, kde počas toho pobytu ľudia môžu dostať rôzne tie klasické procedúry, ktoré sú dobre kombinovateľné práve s lesným kúpeľom. Takže na Sliači, v Bardejove, keď sme na východnom Slovensku, veľmi sa teším, že sme začali spolupracovať aj s bardejovskými kúpeľmi. A už keď ste sa dotkli tých kúpeľov, tak spolupracujete aj s nemocnicami, alebo teda s nejakými zariadeniami, ktoré sa starajú o chorých ľudí? My už 5. rok spolupracujeme so zdravotníkmi, čo sa veľmi teším, pretože tá spolupráca vznikla po covide a my sme sa tam zamerali práve na tú cieľovú skupinu zdravotníkov, pretože som mala taký pocit, že sú to ľudia, ktorí a nie len po covide, ale vždy veľmi veľa dávajú. Je to pomáhajúca profesia a možno nevedia celkom, alebo vedia sa starať o druhých a možno niekedy zabúdajú na samých seba. A ten syndrom vyhorenia nie len u zdravotníkov, pri mnohých profesiách, ale tam to vnímam ako tiež veľmi vážny problém, takže 5. rok chodia k nám na pobyty zdravotnícki pracovníci od sanitárov cez zdravotné sestry až po lekárov. Ponúkame pre nich 3-dňové pobyty a tá spätná väzba sa domnievam, že je veľmi dobrá, keď už 5. rok sa to deje a máme z toho veľkú radosť. Mňa osobne to vždy obohacuje, pretože lepšie spoznávam tých ľudí, ktorí sa o nás starajú. Veľmi si vážim, čo robia a vždy odchádzam s tým pocitom, že viac dostanem, ako dám. Lesný kúpeľ je taký. Veľa dostávame. Vy ste nie tak dávno začali spolupracovať alebo ponúkať tieto služby aj takej veľmi špecifickej klientele. Karpatská nadácia podporila organizáciu, ktorá sa volá Onkomamky. To sú vlastne ženy, ktoré si prechádzajú onkologickým ochorením a vy ste pre nich vlastne v rámci tej spolupráce ponúkali práve lesný kúpeľ. Tak aké bolo toto? Lebo to je veľmi špecifický typ klienta, ktorý sa musí vlastne vysporiadať s veľmi náročným, veľmi ťažkým ochorením, ktoré si zrejme vyžaduje veľmi veľa energie na to liečenie a na to uzdravovanie. Ja odvtedy, ako som sa vyškolila, certifikovala v lesnom kúpeli, tak som tá informácia, že zlepšuje imunitný systém a pri štúdiách tí veci išli až tak ďaleko, že teda odvážujú sa hovoriť aj o tom, že tým, že tie NK bunky, ktoré som spomínala, sa zacieľujú aj na rakovinotvorné a rakovinové bunky, vedci sa odvážujú hovoriť aj to, že to môže byť v budúcnosti aj jeden z nástrojov na liečbu rakoviny. Ja s veľkou opatrnosťou k tomuto pristupujem, ale vždy ma to tak nejak ako lákalo a keď som videla pri jednej z vašich víziev Onkomamky, tak som si povedala, že ich oslovím a tak vznikla tá spolupráca a my sme sa dohodli, že by sme teda išli skúsiť, keď sme si ujasnili, že nie sme žiadni šarlatáni, že neponúkame im žiadne kúzelné vodičky ani mastičky a vyjasnili sme si, čo robíme a ten náš projekt bol úspešný. Bol to začiatok spolupráce, ten bol pred 3 rokmi. A ja som išla do toho s obrovským rešpektom, pretože, tak ako ste povedali, je to veľmi špecifická cieľová skupina. Tá stresová nálož, ktorú má onkologický pacient, môže byť oveľa vyššia ako pri človeku, ktorý je zdravý, ktorý nemá žiadne problémy.
a v podstate nemá žiadne problémy v porovnaní s onkologickým ochorením. A my sme si to vydiskutovali s dievčatami. Ja som si to vydiskutovala sama so sebou a na tento pobyt sme prizvali ale aj profesionálneho psychoterapeuta, čo bolo veľmi dobré rozhodnutie, pretože ja som ho tam pozývala s tým zámerom pre prípad potrebnej krízovej intervencie, pretože pri tom lesnom kúpeli pozeráme sa do duše lesa, ale tak trošku aj do tej svojej. Ten les a tá terapia to robí a niekomu sa môžu udiať rôzne veci. Tá príroda je taká. A pre ten prípad, že by sa tam udialo niečo, čo by vyžadovalo aj starostlivosť psychoterapeuta, tak sme si ho prizvali, ale dievčatá s ním diskutovali celé 3 dni, kedykoľvek som ich tak videla popod stromy, že si tam spolu debatia. A tá spolupráca pre mňa, ten pobyt bol tak významný, že som si povedala, že toto chceme, v tomto chceme pokračovať. Prvýkrát sme sa zaregistrovali ako združenie na 2% zdaní, aby sme hľadali zdroje na realizáciu týchto pobytov, pretože tieto chceme robiť pre ľudí, ktorí k nám prichádzajú bezplatne, pretože väčšina z nich má zdravotný problém, nemôže chodiť do práce, má obmedzené príjmy a tak ďalej. Čiastočne sa nám to darí, v Lani sme robili 2 pobyty, uvidíme, čo sa nám podarí tento rok, ale viem, že chceme ísť tou cestou, lebo to má veľký význam a pre nás je to tak silné, že sme sa rozhodli pokračovať aj ďalej rôznymi formami s nimi. Takže keď dobre tomu rozumiem, tak to nebola len taká jednorazovka Nie, my sme s mnohými z tých dievčat dostali v kontakte a s mnohými vznikli priateľstva a áno, celý ten pobyt, celý ten projekt bol financovaný z fondu Karpatskej vandrovky a preto skrsla taká myšlienka, že peniažky sú obeživo a keď dostanem, tak je fajn do toho obehu tu vrátiť. A my sme sa rozhodli, že by sme sa chceli zúčastniť Karpatskej vandrovky. A bolo také špecifické, pretože tá vandrovka má 2 formy, také tie štandardné 50 km a 25 km, ale po dohode s dievčatami od vás nadácie sme vytvorili aj takú špeciálnu trasu 3 km, pretože tie pacientky, ktoré prechádzajú liečbou alebo sú aj po liečbe, ale majú mnohé ďalšie príznaky v podstate celoživotne, tak nedokážu prejsť 25 kilometrov, ale bolo to veľmi emotívne, keď sme sa stretli v cieli. Oni 3 kilometre, niekto z nás 25, jedna pacientka dokonca tiež 25 a niekto z nás 50 kilometrov. Takže bolo to veľmi pekná skúsenosť, odporúčam každému. Ja tu len pre naše poslucháčstvo a diváctvo poviem, že Karpatská vandrovka je darcovský turistický pochod Karpatskej nadácie a je to vždy 3. septembrová sobota. Teda ten dátum sa mení, ale ten čas je približne rovnaký. A áno, má 2 typy trás, 50 km pre zdatných turistov a zdatné turistky a potom pre tých, ktorí si to netrúfajú dať rovno na 50, tak 25 km a je to aj výborný team building, aj výborná aktivita v prírode pre rodiny, pre priateľov, pre kohokoľvek. Ja som veľmi rada, že ste s týmto rovno začali. Vy ste prešli 50 km. Áno, a nie som zdatný turista, to je pre zdatných a odvážnych. To som práve chcela povedať, že čo si to vyžadovalo, lebo keď nie ste zdatná turistka, tak 50 kilometrov je celkom. Chodiť. 25 viem, že to som vedela, že prejdem. A tak som si povedala, že môj cieľ bol dojsť za svetla. A dôjsť. Nevedela som v podstate, čo mám čakať. My sme išli 4,50. Hneď na začiatku sme sa roztrúsili. A ostala som sama pochodujúca s mnohými ďalšími neznámymi. To je tam krásne, že sa tak ľudia zoznámili, lebo sa rozídu, stretnú a tak ďalej. A bol to úžasný čas na vyčistenie si hlavy, na porozumeniu emócií, ktoré prichádzajú a odchádzajú a vnímanie samého seba, vnímanie toho, ako sa cítim, čo mi ide hlavou, aké mám pocity a toho, kde som. Lebo to prostredie tej Karpatskej vandrovky je prenádherné. My sme mali aj krásne počasie, nádherné výhľady až na Tatry, aj na spotené trička tých ostatných, ktoré prichádzajú. Výborné to bolo naozaj. Tá 50-kilometrová trasa začína v kúpeloch Štos
a prechádza vlastne po červenej značke po Volovských vrchoch a končí v areáli Čičky na košickom sídlisku KVP a práve tam končí vlastne aj 25, ktoré zase začína pred chatou Erika pod Kojšovou hoľou. Takže vlastne aj tí 25-kári, aj tí 50-kári tú druhú časť trasy idú akoby tú istú. Vy ste prešli celú, tak ktorá je krajšia? Tá prvá je hodne do kopca, čo teda, áno, už niekedy som si hovorila, na čo ďalší kopec, keď pôjdeme zase dole. Je to výzva, ale tie výzvy sú v niečom dobré. A takže pre mňa asi tá prvá bola krajšia, lebo tá druhá ide dole kopcom. Možno to bolo aj tým, že telo už bolo unavené. Tých posledných 10 kilometrov nohy už naozaj boleli. A nie tak nohy, ale tá spodná časť nôh a je dobré mať fajn obuv. Celé dokopy je to dobré. Tak celý ten balíček. Áno. A ten cieľ, ten záver a to vítanie emotívne s ostatnými. Výborné. Skúsme sa vrátiť ešte k tej obuvi. Ste spomenuli, keď by ste chceli poradiť niekomu, kto sa teraz rozhoduje, či má ísť na tú vandrovku alebo nemá ísť, tak čo si má so sebou zobrať, ako sa má vychystať? Fajn nám pomohli tie také leukoplasty, tie gelové. Lebo áno, 50 kilometrov je dosť a zdatný turista, keby tu sedel, tak určite odporúči veci a možno by sa smial z toho, čo ja rozprávam. Ale asi keď je zlé počasie, tak aj prší plášť. Dobrých parťákov, ktorí sa vám stratia po 5 kilometroch, ale nachádzate samého seba. Takže asi hlavne tak nejak to svoje vnútro, to odhodlanie a motiváciu. Pre nás tá motivácia bola jasná. Priniesť do toho batôžka to, čo sme dostali a posunúť to niekomu ďalšiemu. Spomenuli ste aj cieľ. To je vlastne miesto, kde sa všetci, ktorí to absolvujú, stretnú a niektorí prídu za svetla, niektorí prídu za tmy, niektorí prídu veľmi rýchlo, lebo máme aj ultrabežcov, ktorí to proste prebehli a tých všetci obdivujeme, že ako sa to vôbec dá. Áno, sú aj takí, ale to vlastne len dokazuje, že tá karpatská vandrovka je vlastne pre každého, lebo to nie je pretek. To je vlastne vytrvalostný turistický pochod, takže je úplne jedno, akým tempom tí účastníci a účastnícky idú, ale dôležité je vlastne zažiť si to, užiť si to a dôjsť do toho cieľa. Tak povedzte o tom cieli, že aké to tam bolo. No. Tam ste sa stretli vlastne aj s onkomamkami, ktoré prešli tú krásku trasu. Áno, my sme sa stretali už predtým a my sme čas prechádzali spolu s niektorými a tam sme sa stretli. No a keď to bolo, keď sa ma jedna z vašich kolegyň spýtala, či prídeme aj na budúci rok, krátko potom, ako som prišla do cieľa, tak som jej povedala, že nech sa ma spýta zajtra. Takže áno, telo bolo ubolené, ale nejakým spôsobom šťastné, určite množstvo endorfínov a dopamínu, lebo sme splnili to, čo sme si predsavzali a veľa objímania a potu a slnko svietilo a ten guláš tam bol fantastický. Veľmi to bolo pozitívne, veľmi príjemné. Keď niekto hľadá spôsob, ako urobiť niečo dobré a má rád možno výzvy a má rád niečo v prírode a venuje sa aspoň trošku fyzickým aktivitám, tak si myslím, že to je super voľba. A viete si predstaviť aj nejaké, teraz sa možno úplnú hlúposť opýtam, ale viete si predstaviť aj nejaké možné prepojenie lesného kúpela s karpatskou vandrovkou? Ja počas tej trasy som mala toľko miest, kde som si hovorila, že tu by to bolo super. Máhrovinka, stromy ihličnaté, krásne. Pravda, že to vnímanie 50 kilometrov ja nedokážem odbehnúť. Tí ultrabežci áno. Ale ja som mala množstvo miest, kde som sa zastavila a pozerala a vnímala a dýchala a dotýkala sa. Doteraz mám doma odložený kúsok vresu, ktorý som si odtrhla a zalisovala ako nejakú kotvu na tú chvíľu, na tú emóciu, ktorú som tam prežívala, že prepojenie tam určite je. Určite. Vždy, keď sme v prírode, tak si vieme dopriať to zastavenie a spomalenie. Len nie sme na to zvyknutí. Lebo naozaj do toho lesa chodíme tak, že A, B a ideme rýchlo. Ide o to, či si dovolíme zastaviť, či si dovolíme spomaliť, či si dovolíme všimnúť si, ako sa máme a čo vnímame a čo cítime a či sa pozrieme okolo seba a možno do seba trošku.
Inak to, čo spomínate, ešte veľmi silno evokuje to, že tak ako lesný kúpeľ, tak asi aj vandrovka a takéto aktivity tohto typu sú veľmi dobré na utužovanie vzťahov aj s tými ostatnými, ktorí tam spolu s vami prežívajú vlastne tú krásu a aj to spomalenie, aj všetky tie... K nám na lesný kúpeľ, tá skupina, ktorá príde, je veľmi heterogénna. Sú to rôzni ľudia, ktorí sa poväčšinou nepoznajú. Možno sa poznajú dvojice. A my, keď sme začínali v roku 2020 cez COVID a prichádzali ľudia, tak na začiatku sa zoznámime. Dobrý deň, dovolte, ak vám nebude vadiť, budeme si týkať, lebo to bude príjemnejšie. A po tých 3 hodinách, napriek tomu, či bol alebo nebol COVID, všetci tí ľudia sa rozchádzajú s tým, že sa objímajú. Takže takto zbližuje lesný kúpeľ tých ľudí, úplne nás tak nejak prepája, zhmotňuje a my pri tom lesnom kúpeli, áno, pomaličky kráčame, tá štandardná trasa môže mať okolo 2 kilometrov, ktorú prejdeme za 3 hodiny, ale nemusí, môže mať aj 500 metrov a my máme rôzne zastavenia po rôznych aktivitách, kde si v nejakých kruhoch zdieľame emócie, zážitky, ak chceme. Pri lesnom kúpeli je všetko veľmi, veľmi dobrovoľné. To znamená, že keď má chuť niekto hovoriť o tom, čo cíti, alebo čo zažil, alebo čokoľvek, čo má chuť povedať, môže, ale ak nechce, tak nemusí. A áno, ľudia otvárajú svoje duše v podstate úplne cudzím ľuďom častokrát, lebo sa nám to tak v tom lese deje a je to veľmi príjemné. Vidím tam veľmi veľa paralel a veľmi veľa prepojení. Pri karpatskej vandrovke je to zase v cieli pri dobrom čapovanom pive alebo kofole, aj pri tom guláši, ktorý ste spomínali. A tiež tam vlastne vznikajú veľmi zaujímavé prepojenia a nové priateľstvá, nové kontakty. Môžem potvrdiť určite, lebo niekto ide do kopca rýchlejšie, niekto po rovine a sme sa tak rozišli, potom sme sa zase stretli. A tá vzájomná podpora je tam skvelá na tej karpatskej vandrovke. Že ľudia naozaj, ktorí sa nepoznajú, zrazu sa na 38. kilometri s kamaráte, ako keby sa poznali 10 rokov. Je to pekné. A vás sa teda vtedy opýtali, že či prídete nasledujúci rok? Vtedy ste nevedeli povedať, dnes by ste vedeli povedať, či prídete? Dnes by som nevedela povedať, či prídem tento rok. Z mojich trošku zdravotných problémov, ktoré momentálne mám, ale že ešte niekedy prídem, to určite viem. A určite nie sama. Možno to urobíme ako asociácia tento rok, to ešte netuším, ako sa mi podarí nabudiť kolegov. Neviem, čo nám čas prinesie, ešte máme do septembra chvíľu dní, ale určite je to zmysluplná vec. Určite áno. Tak ja myslím, že týmto môžeme urobiť bodku za podcastom a ja ešte skúsim vlastne pripomenúť ten dátum a tie praktické veci, ktoré je treba v súvislosti s karpatskou vandrovkou. V tomto roku bude karpatská vandrovka 19. septembra, registrácia už je otvorená, takže nepotrebujete urobiť nič iné, len ísť na www.karpatskavandrovka.sk, zaregistrovať sa, zaplatiť registračný poplatok a potom sa už len tešiť a možno trošku trénovať, aby ste mali nejakú základnú kondičku, ale na tú 25-ku možno ani nie je až taká nutná nejaká veľká príprava. Ja som to zvládla už niekoľkokrát, takže je to určite v poriadku. Veľmi pekne ďakujem, že ste k nám prišli a že ste nám priblížili aj lesný kúpeľ a že ste nám tak trošku pomohli zaspomínať si na poslednú karpatskú vandrovku, ktorá bola úžasná. Ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie aj za tú možnosť dať vedieť ľuďom, čo môžu v prírode zažiť, či na lesnom kúpeli alebo na vandrovke. Pozývame určite každého. Veľmi pekne ďakujem. Dobré správy z východu pre vás pripravuje Karpatská nadácia. Ak sa vám podcast páčil, môžete jeho tvorbu podporiť na www.karpatskanadácia.sk v sekcii Daruj teraz. Pomôžete nám tak robiť z východného Slovenska miesto, kde sa oplatí žiť.